Takže vítajte, chcel by som vám predviesť, ako funguje moja hra Backgammon. Čiže pri spustení vlastne daného programu sa nám vypíše, ktorí hráči sa pripojili do hry a akú farbu majú. Následne sa vypíše, ktorý hráč má, je na ťahu, vlastne ktorý hráč má hod. A hodia sa dve kocky, ktoré sa vlastne graficky znázornia, ich hodnoty. Potom sa vypíše samotné hracie pole, ktoré má definovanú štruktúru v pravidlách a je pevne stanovené na začiatku. No a následne sa dostávame k vstupu od používateľa, ktorý od neho žiadame, keďže daný hráč má vykonať ťah. A môžeme sa rozhodnúť, že chceme hodnoty týchto dvoch kociek spojiť alebo rozdeliť. Čiže ak ich rozdelíme, máme dva ťahy, ako keby s dvoma kockami. A ak to spojíme, máme jeden ťah s jednou kockou. Čiže skúsme najprv overiť ten vstup. Čiže dajme napríklad GO. To bude zlý argument, to je jasné. Máme tam try catch block. No a ak zadáme join, tak vlastne sa posúvame o hodnotu 11, keď jediný možný ťah je z 12 na jednotku. Čiže ak zadáme znova zlý argument, že 4, to neprejde. Ak zadáme jednotku, presunie sa nám vlastne z kameň 12 na jednotku a pokračujeme ďalšou iteráciou. Čiže tu je vyznačenie ešte koncu hodu hráča a následne sa dostávame na druhý ťah pre bieleho hráča, ktorému sa vygeneruje znova hod kockami a hracie pole. A už si môžeme všimnúť, že tuto nám vlastne zmizol od začiatku jeden čierny kameň z tejto pozície a pribudol tuto na tretej pozícii v prvom riadku. No a teraz si skúsme split, čiže rozdeliť dané hodnoty, že máme split a najprv riešime vlastne vždycky posun o hodnotu na prvej kocke a následne posun o hodnotu na druhej kocke. Čiže znova, máme jediný ťah na 10, na riadok 10, tak zadáme 10. Kameň sa nám mal presunúť na 10, čo uvidíme pri ďalšej iterácii. A následne zadáme hodnotu pre druhú kocku, dajme tomu napríklad nie 16, ale 14. Takže všimnime si, ak sme vlastne spravili split a teraz sa vykoná ďalšia iterácia, keď je na rade čierny, môžeme vidieť, že sme presunuli kameň na desiatku a vlastne na štrnástku. Čiže aj split, aj join nám funguje v poriadku. Čiže ešte nejaké podmienky, že čo vlastne podmieni to, že máme koniec daného programu alebo koniec hry. Čiže koniec hry nastane vtedy, ak vlastne hráč všetky svoje kamene presunie von z hracej plochy. Ale tomu musí predchádzať ešte to, aby daný hráč mal v tejto časti poľa oponenta, aby mal jeho domčeku všetkých 15 kameňov. Čiže ak čierny hráč bude mať túto všetkých 15 kameňov a bielý hráč túto všetkých 15 kameňov, tak vtedy vlastne nastáva iná iterácia a vtedy sa vyhodnúci stav, že ten hráč môže ísť s tými kameňmi von z poľa. A tam sa vlastne prerátava už aj posunutie sa von z poľa, nielen v rámci toho poľa, ako je to pri normálnej iterácii. No a koniec si ukážeme nasledovne.